Čaute chlapci a dievčatá, na dnešnom tréningu McDonald's Cupu si ukážeme, ako správne prihrávať loptu. Čau Bonnie. Keď sa Bonnie dohrá, môžeme ísť na to. Čaute, už som tu, som pripravený na tréning, poďme na to! Do dnešného tréningu môžete zapojiť súrodenca alebo rodiča, prípadne poslúži aj voľná stena alebo múr vonku. Prihrávanie je základnou činnosťou s loptou vo futbale. Je to cielené usmerňovanie lopty spoluhráčovi a je základom spolupráce dvoch alebo viacerých hráčov či hráčok. V prvom cvičení loptu prihrávame vnútornou stranou chodidla na jeden dotyk. Takúto prihrávku používame na krátku a strednú vzdialenosť. Dôležitý je rozbeh, došliapnutie na úroveň lopty a úder, čiže kop do lopty. V okamihu úderu do lopty je noha spevnená. V druhom cvičení je zmena. Prihrávku vykonávame priamym priehlavkom a na jeden dotyk. V okamihu kopu do lopty musíme mať priehlavok spevnený. Lepšie potom nasmerujeme loptu, kam potrebujeme. Pre prihrávku je dôležité správne a presné zasiahnutie lopty, vhodné a presné nasmerovanie a tiež použiť vhodnú silu podľa vzdialenosti, kam chcem loptu prihrať. Prihrávku vykonávame z miesta, v pohybe alebo po vedení lopty. Rozlišujeme rôzne spôsoby prihrávky. Vnútornou stranou nohy, priamym a vnútorným priehlavkom a vonkajšou stranou nohy. V tomto cvičení loptu prihrávame vnútornou stranou chodidla. Jedna noha na dva dotyky a potom nohy vymeníme. Loptu prihrávame vnútornou stranou chodidla na dva dotyky. Striedame prihrávanie jednou nohou a preberanie lopty druhou nohou. V predchádzajúcich videách sme vám hovorili o dôležitosti vykonávania cvičení oboma nohami. V tomto cvičení využívame dve steny. Prihrávanie vnútornou stranou chodidla, a to o jednu stenu pravou nohou a o druhú stenu ľavou nohou, pričom loptu preberáme vnútrajškom nohy. Cvičenie vykonávame na dva dotyky. Prihrávky priamym a vnútorným priehlavkom používame na strednú a dlhú vzdialenosť. Cieľom je rýchle prenesenie hry z jednej strany na druhú. Opornú nohu došľapujeme asi 20 až 30 cm vedľa lopty. Toto cvičenie je veľmi podobné predchádzajúcemu. Prihrávanie vnútornou stranou chodidla, a to o jednu stenu pravou nohou a o druhú stenu ľavou nohou, pričom, a pozor, tu je tá zmena, loptu preberáme vonkajškom nohy. Cvičenie vykonávame na dva dotyky. Prihrávku vonkajšou stranou nohy používame na rotované, prekvapivé prihrávky okolo protihráča. Je to podobná technika kopu ako pri prihrávke vnútornou stranou nohy, iba pred kopom do lopty vytáčame špičku nohy dovnútra. Opakujeme prihrávanie podľa predchádzajúceho cvičenia 6. Rozdiel je v preberaní lopty, pričom loptu preberáme poza nohu. Pri prihrávaní je dôležitá intenzita kopu a samotná reakcia na odrazenú loptu. To znamená, musíte byť sústredení a rýchlo a správne reagovať na odrazenú loptu. Ďalší spôsob prihrávky je tzv. Rabona. Prihrávka priamym priehlavkom poza nohu. Dôležité je, aby sme do lopty kopali v momente, keď je na úrovni stojnej nohy a urobili pritom malý podreh. Inak sa sami sfaulujete. Takýmto spôsobom prihrávky, tzv. Rabona, môžete efektne prihrávať na góly ako napríklad Ricardo Quaresma. Alebo aj streliť efektný gól. Pri tomto cvičení kombinujeme všetky dnešné spôsoby prihrávok. Vnútorným priehlavkom, priamym priehlavkom aj vonkajším priehlavkom. Majte na pamäti, že od steny sa lopta odrazí inak, ako vám ju prihrá spoluhráč.
Odrazová stena je šikovná pomôcka, s ktorou môžete vyladiť svoje futbalové schopnosti, ako sú rýchla reakcia, správne načasovanie a perfektné spracovanie lopty, ktorému sa budeme venovať v ďalšom tréningovom videu. Lopta pri odrazení reaguje inak ako od bežnej steny či múru. V tomto cvičení využijeme všetky spôsoby prihrávania. Tomáš, Áno? už som docvičil. Tak to máme záver tréningu. A na záver tu máme futbalového freestylistu Petra Hersteka z CFT Academy. Čaute, futbalisti a futbalistky. Moje meno je Peťo, ale väčšina z vás ma pozná pod menom Hersty. Som futbalový freestyler a zároveň futbalový tréner. Tak ako aj vám, tak aj mne chýbajú spoločné chvíle strávené na ihrisku. A preto som rád, že v tomto ťažkom období si McDonald Cup a Slovenský futbalový zväz pre vás pripravil tieto skvelé inštruktážne videá. A pre koho to bude málo, som tu ja a ja vám ukážem, čo sa všetko s loptou dá dokázať, ak budete poctivo a tvrdo trénovať. Na konci dnešného tréningu a ak sa vám tento tréning páčil a taktiež moje freestylové triky, tak nezabudnite sa natočiť a hoďte video, ako trénujete do komentáru a tie najlepšie videá samozrejme McDonald Cup odmení. Takže čaute, vidíme sa čoskoro na trávnikoch.